Tajomstvo poľského kráľovstva. Rok 1655 Poľsko zažíva apokalypsu, ktorú dejiny nazvú Švédska potopa. Švédske vojská pustošia krajinu a mieria na Krakov. Švédi chcú jediné – ukradnúť poľské korunovačné klenoty, symboly moci, ktoré držia celé kráľovstvo pokope. V noci, pod rúškom tmy, opúšťa krakovský hrad prísne strážený voz. Navonok vyzerá ako obyčajný náklad obchodníka, no pod plachtami skrýva truhlicu s ríšským pokladom. Cieľ cesty – hrad Ľubovňa. V absolútnom tichu a hustej hmle prechádza voz ťažkou hradnou bránou. Klenoty poľských kráľov miznú v podzemí, hlboko v útrobách hradnej veže. O tomto úkryte vie len hrstka najvernejších. Celých 6 rokov boli klenoty bezpečne ukryté. Zatiaľ, čo Poľsko krvácalo v bojoch, jeho najväčšie klenoty boli v bezpečí na Slovensku. Zachránil ich hrad Ľubovňa.